Ukážem vám dom, ktorý moderná rodina potrebuje. Má technológie budúcnosti, štýl dneška a komfort domova. Vitajte v Rozhanovciach. Dispozícia je premyslená do posledného detailu. Sme v priestrannej obývačke prepojenej s jedálňou a kuchyňou, ktorá je srdcom domu. Ďalej tu máme hlavnú spálňu s vlastnou kúpeľňou, dve detské izby, ďalšiu kúpeľňu, samostatné toalety, technickú miestnosť a ešte aj sklad alebo šatník už podľa vašich potrieb. V dome nechýba tepelné čerpadlo, rekuperácia s chladením, príprava na fotovoltiku, krb, exteriérové žalúzie, zabezpečovací a kamerový systém a mnoho ďalšieho. Tento dom je váš nový začiatok. Ak chcete žiť lepšie, pohodlnejšie a úspornejšie, zavolajte mi a príďte na obhliadku.